100% worth it. Nikdy som nezažila také pocity, ako zažívam tu a ľudí, ktorých som spoznala, možnosti, ktoré mi to dalo. To je proste niečo, čo sa fakt nedá opísať a to proste iba musíš zažiť. By som povedal, že strašne spoznáš samého seba, odídeš vlastne od svojich kamošov, od rodiny a od všetkého, čo ťa dovtedy formovalo, tak zrazu si uvedomíš, že možno nie si taký, ako si si myslel a vlastne začneš spoznávať lepšie samého seba. Pretože táto skúsenosť dá naozaj veľa. Mne to veľmi pomohlo. Keď bola som taká, že som sa vždy hanbila pýtať otázky a hanbila som sa oslovať ľudí, čo som sa naučila tu, že sa musím. Čím viac sa toho spýtam, tým viac odpovedí dostanem a tým viac sa posuniem. Bol to najlepší nápad, úplne že najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla spraviť. To, ako ťa to posunie, tak to je úplne že iný level.